A jak mi voda zamrzla, súde, paráda. Ideme sa na to pozrieť, dá sa to rozbiť? Dobrá hračka. Tak. A máme to. Tak, robím si koktejl, trošku ľadu. Pozrite sa, ako mi zamrzol kvietok, to je jak z rozprávky. No, aha sa. Nádherný. A ešte mám jeden. Wow. Ešte aj oranžový. Doposiaľ mal ešte pučiky, všetko. Pekne to stihlo. Stihol sa urobiť kvietok takýto krásny. A teraz to pekne zamrzne. No to je nádhera. Nádhera. Čo poviete? Krása. A ešte aj moja bylinka tu pekne. Všetko tu primrzlo.